S poslaneckým kolegom Peťom Černianom sme opäť v jeho obvode volebnom na sídlisku Hájik. Tentokrát už nie na parkovisku na Mateja Bela, ale pred kontajnerovým stolíčkom na ulici Jedlikovej. Jedlikova 10 presne. A dnes sa budeme trošku venovať odpadovému hospodárstvu. Tak si v krátkosti niečo povieme o tom, z čoho je tvorený poplatok za odpad, za čo vlastne platíme, a aj načrtneme to, čo sa na sídlisku chystá už v budúcom roku, a to bude revolúcia v nakladaní s odpadmi, niečo, čo tu celé roky nebolo. Bude si to vyžadovať nejakú inú schému prístupu, ako bola doposiaľ, ale na konci dňa by odmenou za to mohlo byť nejaké normálne odmeňovanie, respektíve normálna výška poplatku za odpad, a hlavne bude to mať prínos pre tých, ktorí sú naučení už dnes triediť, a bude ich to ešte viac odmeňovať. Motivovať. Tak, to je to správne slovo. Tak ideme do toho stoiska. No poďme. Toto je také klietkové kontajnerové stoisko na našej ulici Jedlikova 10. Sú tu 3 kontajnery na zmesový odpad a 7 kontajnerov na separovaný odpad. To mám za potrebu povedať, že veľa ľudí nevie, že v poplatku za odpad je zahrnuté iba to, čo je v týchto kontajneroch. V týchto všetkých farebných kontajneroch. Všetky tie náklady súvisiace s odvozom toho odpadu platí organizácia zodpovednosti výrobcov. Myslím, že to je už od roku 2016, od júla. Takže my v poplatku za odpad máme zahrnuté iba to, čo je v týchto košoch. Čím je toho menej v týchto čiernych košoch, tých vyseparovateľných zložiek, tak tým by mal byť ten poplatok a tie náklady za ten odpad menšie. A čím je viac v týchto kontajneroch, tých separovaných zložiek, tak tým by mal byť ten poplatok menší. Takže to len tak na úvod. A ja neviem, tak pozrime sa aj do nejakého toho kontajnera, že ako to tu vyzerá. Pôjdeš sa pohrabať, si tu doma, budeš mať právo sa prehrabať čiernym kontajnerom 1100 litrovým. Ešte možno by sa pýtalo doplniť to, že tým, že mesto vyberá poplatok za odpad, tak v podstate v zmysle zákona je postavené do polohy, že všetky náklady, ktoré súvisia so zberom, zvozom a skladkovaním odpadu, proste musí rozpočítať medzi firmy, čiže medzi právnické osoby a medzi občanov fyzické osoby. A nemá z tohto poplatku nič navyše. Ono nemôže na poplatku za odpad, na daní za odpad zarábať. Proste čím viac ho odpad stojí v celku za rok, tým je vyšší poplatok za odpad. Čiže to nie je nejaký rozmar poslancov, ktorí majú obsesiu v tom, aby sa zvyšovali neustále poplatky, ale to, že nám rastie poplatok, je vlastne svojím spôsobom aj dôsledok nášho správania, respektíve prístupu. Tak presne ako hovoríš, mesto nemôže z iných položiek dofinancovávať všetky tie náklady súvisiace so zberom odpadov. Nemalo by to robiť v zmysle zákona, a takisto by nemalo vyberať aj viac a použiť tie peniaze, ktoré vyberie z poplatku za odpad na nejaké iné položky, ja neviem, na chodníky, cesty a detské ihriska. Malo by to byť na nule, hej. To, čo vyberiem, to použijem do odpadového hospodárstva. Či už na odpadové nádoby, či na tie náklady súvisiace s tým zvozom, alebo na budovanie kontajnerových stojísk polopodzemných. Takže presne ako si povedal, malo by to byť tak. Tí ľudia, ktorí tak vnímajú, ktorí tak intenzívne a nejak, keby som povedal, že zodpovedne separujú, ty patríš tiež medzi nich, ja tiež medzi nich patrím, tak máme taký pocit, že triedime veľa a ten poplatok aj napriek tomu rastie. A asi nás takéto naše skúsenostné poznanie aj trošku klame, však o chvíľu sa pozrieme do tej nádoby. Lebo keď v roku 2024 poradenská spoločnosť, ktorá pre mesto pripravuje množstvový zber odpadu, robila rozbor presne takýchto 1100 litrových nádob aj na sídliskách, aj pri rodinných domoch, tak v podstate zistila, že obsah toho kontajnera až zo 76% tvorí odpad, ktorý by tam za normálnych okolností nemusel byť. Čiže
čiže nejaká dokonca až štvrtina iba toho odpadu je tam naozaj opodstatnené, čiže namiesto týchto 3 kontajnerov by tu teoreticky mohol byť vo finále jeden, ak by sme naozaj boli dôslední v triedení. Tak, presne ako hovoríš, je to o tom prístupe všetko a aj si to sami ukážeme teraz, keď sa pozrieme do toho stredného, že je tu bioodpad, hej, toto má ísť do toho kontajnera, do toho zvona, ktorý je pred tým stojiskom, tam sa tiež môžeme pozrieť všetky tieto konáre, listy, čo sú tu, by mali ísť tam. Sú tu tiež tetrapaky, ktoré majú ísť do oranžového kontajnera. Asi to aj vyhaďeme potom. Kovy tiež do červeného kontajnera, plasty do žltého kontajnera. Takže naozaj, keby sme tento kontajner... Nejaké letáky papierové. Tiež plasty, čo stačí hodiť iba túto vedľa do žltého a ten zmesový odpad automaticky je jeho menej. Takže naozaj je to len o tom prístupe. Nejdem to tu teraz celé vysypávať, lebo by sme to museli nahodiť naspäť, ale máme medzery. Ja chcem aj poďakovať všetkým ľuďom, ktorí separujú, lebo robím to aj ja doma. A od januára môžeme plynulo prejsť na to, čo sa vlastne plánuje na sídlisku Hajík. Už to bolo aj na sociálnych sieťach, taký Roman Jantošik vlastne dával aj do obidvoch hajíckých skupín také podrobnejšie informácie, ktoré sú teraz známe, že na Hajíku by mal byť vytvorený taký pilotný projekt na 6 stoiskách, kde by mali byť zaradení ľudia, ktorí do tých stoisk chodia vynášať odpad a malo by sa to začať merať to množstvo a vážiť a následne by sa to malo, čo sa týka sídlisk, postupne zavádzať v celej Žiline. Zatiaľ nie sú nejaké podrobnejšie informácie, ja verím, že v novembri, prípadne začiatkom decembra budú a posunieme ich ľuďom, ktorých sa to bude týkať a že tá separácia sa zlepší a tým pádom, keď bude lepšia separácia, nemal by ten poplatok za ten odpad tak prudko rásť. Možno by sme sa ešte predsa len mohli do tej zbernej nádoby vrátiť, neviem, keby si rozčesol aspoň, toto mi príde, že je taký klasický sáčok, ktorý niekto doniesol z domu. Ktorý chceš, tento? Ten? A možno na ňom by bolo najkrajšie ukázať, že naozaj toto je taká bežná vzorka odpadu z domácnosti, kde žiaľ, ale v jednom vrecku je úplne všetko, aj napriek tomu, že na tomto stoisku naozaj sú na ploche 10 m2 zberné nádoby na úplne každý odpad a vidíme tu, že je tu... Ten, kto to tu hodil, tak to vidno, že neseparuje, lebo je tu plast, je tu biologický odpad, sú tu tetrapaky, plasty, papier, zas opäť komunálny. Takže tento občan neseparuje a vlastne aj na základe takýchto dát, ako sú v tomto vreci, potom tí ľudia, ktorí separujú, majú pocit, že platia, aj keď separujú, tak platia viac. Môžeme skúsiť ešte aj nejaké iné vrecko, no neviem. Vlastne kým nie je množstvový zber odpadu, ktorý sa chystá, tak v podstate bez ohľadu na to, že či niekto individuálne triedí a niekto naopak je k tomu ľahkovážny a ľahostajný, tak sa vezeme v jednom vlaku všetci a vďaka našej ľahostajnosti a takémuto prístupu, ako vidíme aj v tomto ďalšom aj v tomto, vrecku, tu je textil, hej. Všetci zbytočne vysoký poplatok za odpad. Tu je textil a tiež vidíte plasty, šupky zo zemiakov, to je biologický odpad, kovová konzerva, sú nejaké plienky, sklo, pohár sklenený. Takže to je taký názorný príklad, že nie všetci separujú a keď to bude na tých sídliskách zavedené, že je to teda povinné, tak aj takýchto ľudí možno donútime separovať a bude to lepšie, ako to je teraz. Minimálne aspoň možno motivujeme cez to, že ten poplatok, tak ako sa dnes ukazuje v rodinných domoch individuálnej bytovej výstavbe, kde od 1.1. beží systém množstvového neváženého zberu, tak tam v mnohých domácnostiach aj výrazne poklesol poplatok za odpad.
tak by sa to potom mohlo prejaviť aj na sídliskách, no len naozaj ako bude to chcieť zásadnú zmenu prístupu. Hej. Áno, ja verím tomu, že to tak aj bude, ako hovoríš, lebo vlastne tento rok my sme štvorčlenná rodina, tak platíme cca nejakých 200 eur. A v tých mestských častiach, kde to je už od januára zavedené, tak štvorčlenná rodina platí, myslím, 54 eur. V závislosti od tej nádoby, neviem teraz presne úplne tie data, ale sú to už potom akože celkom pekné desiatky eur, ktoré z toho rodinného rozpočtu nie sú ukrojené a môžu byť použité niekde inde. No. Okrem toho, že ako má zmysel asi dať surovinám druhotným ešte ďalšiu šancu na život a opäť ich zrecyklovať a vrátiť do ekonomiky a do hospodárstva. A stále sme ešte ani nespomenuli ekologický rozmer toho, že naozaj ako myslím, že v rámci osobnej zodpovednosti každého by mal byť aj ohľad na to, že nezasviňujme si planetu tým, čím by sme si nemuseli. Presne tak, ako hovoríš. Ja som tiež toho názoru, že ak nejaká vec má ešte slúžiť, tak nech slúži a bez ohľadu na to, či je to odpad, alebo skriňa nejaká stará, alebo niečo iné, takže takto by to malo byť a môžeme pozrieť ešte aj do toho zvona na ten kuchynský odpad. Takže v tomto kontajneri mali byť tie zložky, ktoré sme tam videli, tie šupky a tie kríky, čo tam boli, alebo kvety. A tie banány. Ten chlieb, to všetko mohlo byť tu. Tuto, keď som sa díval, tak to vyzeralo celkom dobre, až na tam dolu vzadu vidno v plastovom nejakú vianočku alebo nejaké pečivo, to je ostatné zložky celkom dobre. Aj kompostovateľné vrecká sú tu. To by som tiež podotkol, že keď dáte do takejto nádoby v klasickom tom mikrotenovom sáčku ten kuchynský odpad, tak ho znehodnotíte, lebo v tom mikrotenovom sáčku ten proces toho rozkladania toho odpadu neprebieha tak, ako má a mal byť ten sáčok kompostovateľný, takže to len taký návod. Ešte sa vrátim k tomu kontajneru na zmesový komunálny odpad. Videli sme tam plienky, aj to by mala byť novinka v budúcom roku, že okrem toho, že sa vyskúša na sídlisku pilot v rámci neváženého množstvového zberu, tak by mohol byť aj prvá lastovička v podobe zbernej nádoby samostatnej na plienky. Toto som nevedel, to je novinka aj pre mňa, takže ďakujem za info. Máš lepší zdroj. Lebo plienok bude pribúdať, či sa nám to páči alebo nie, ad jedna starneme. Dokonca minulý rok mám taký pocit, že v Japonsku už sa predalo viac plienok pre seniorov a pre dospelých ako pre malé deti. Takže čaká nás aj výzva v tomto smere. No a v podstate opäť budú zapojení občania aj do prípravy pilotného projektu množstvového zberu. Myslím, že budeš intenzívne informovať a je taký prísľub, že do konca roka možno už by mohlo byť aj viac informácií a nemyslím si, že sa toho treba báť, ako bude to chcieť od nás trošku zmenu iného prístupu, ale na konci dňa ako to nebude naozaj asi nič zložité. Malo by to byť prínosom aj pre životné prostredie, aj pre tie peňaženky tých občanov. Mohli sme sa ešte pozrieť do tých separovaných zložiek, ale... Poďme. Keďže už som zabudol svetielko, opäť to bude provizorné. Toto celkom vyzerá dobre, čo sa týka tých plastov. Možno z tých kelínkov by tie kovové obaly mali ísť do kovov. Ináč celkom dobre. Tuto to isté. Je v poriadku. Tuto máme na papier. To je bežný problém v odpadoch, respektíve zbernej nádobe na papier, že krabice nie sú poskladané a je ich tam pár, ale už zaberajú značnú časť objemu. Že je tam vzduch. No. Takže ďakujeme, že triedite aj papier, ale... Tuto nemáme nič. Poskačte po krabiciach. Tak. No tuto je sklo, tuto ho tiež nie je veľa. Alkohol, olivový olej a... Bola asi nejaká oslava, gin tonic. A tu máme kovy. Hej, tamto.
Ale nájdete, vidíš, sú tam aj plasty trocha, to je podľa mňa tetrapak, takže to by tam nemalo byť. Tá škoda, lebo hej, asi tá farba milí. Tá farba tak splýva, hej, tá oranžová a červená, no a tuto sú tie tetrapaky, takže toto je celkom dobré. No dobre, no, tak asi pozbudíme občanov, nech v podstate sa to opakuje. A to je asi všade, vieš, to je asi všade, však ty si, viem, že si robil rozbor aj v meste a aj v centre mesta. Podľa mňa, keď pôjdeš aj na Vočince, však si vravel, že chceš chodiť všade, na každé sídlisko, tak to bude asi niečo podobné. Aj na Vočincoch, aj na Solínkach a kým nebude zavedený ten adresný nejaký zber, no. Tak ďakujeme všetkých, ktorých triedia a tých, ktorých ešte netriedia, tak povzbudzujeme, aby to skúsili. Môžu skúsiť v nejakých menších množstvách papier, kovy, sklo a postupne si vybudovať tie návyky, aby to bolo lepšie a lepšie.